Začiatok júna neodmysliteľne patrí deťom a tak rôzne kluby, mesta a obce organizujú pre svojich najmenších rôzne súťaže. Hneď prvou akciou 1. júna boli rybárske preteky pre deti, ktoré organizovalo mesto, Centrum voľného času Žarnovica, miestny rybársky zväz spolu s obcou Voznica. Minulý rok sa tu zúčastnilo 16 detí, tento rok máme trošku viac, a to 22, čo nás teší. Mrzí nás skutočnosť tá, že zase je tu ani nie celá polovica priamo zo Žarnovice. Keď to zoberieme aj z týchto najbližších, tak je to trošku lepšia účasť. No ale teší nás napríklad, že sú tu aj zástupcovia z Nitry, takže tí ďalej vedeli, tí menej nie. V kategórii 6 až 9 ročný zvíťazil minuloročný víťaz Lukas Pukan zo Žubkova. V kategórii 10 až 15 ročný sa stal víťazom Peter Bartoš zo Žarnovice. Najväčší úlovok bol 47 cm kapor, ktorého chytila Radoslava Galbavá. V tom istom čase len o pár kilometrov ďalej v Hodruši Hámroch prebiehala súťaž v kreslení na chodník. Dnes sme pripravili, už sme to počítali, 38. ročník podujatia Kreslíme si pre radosť. Najprv sme toto podujatie robili na horných dvoroch pri výškových činžiakoch a nakoľko je deti stále viac a viac, tak to pripravujeme tu pri obecnom úrade. Aj keď sa síce jednalo o súťaž, odmenení boli všetci formou tomboly s vyše 70 cenami, z ktorých si sami deti vyberali. Každopádne sa deti snažili a po skončení celej akcie zostala cesta pomaľovaná ako veľké plátno pre okoloidúcich. Kreslila som plot, dom, komín, oblak a slniečko a strom. Poskladala, som dom pomalovala. Ja som kreslil bazén, dom, slnko a ohnisko. Kreslili sme s bratom, tunak čo máme, sme kreslili traktor. Ja som kreslila, Aťko, no brat vyfarbovala, vravel mi, čo mám kresliť. Neviem, či má počuť. Tak sme kreslili traktor, slimáka, barana, domček, srdiečko, taký táborák a ešte baču. Tak ja vám to poviem, je tu domček, ja namoráni, dúfam, že si vážne. A mami, no ako ma ide zaviesť do školy? So záhradkou s kvietkami. A slniečko O dva dní neskôr, teda v sobotu, obec spolu s rodičmi pripravili pre decká veľkú celodennú akciu. Hneď z rána to bola rozprávková cesta sídliskom, kde cez klasickú rozprávku Snehulienky a siedmých trpaslíkov museli deti plniť na rôznych stanovištiach vedomostné a zručnostné úlohy. Deti sa rozdelili do skupín a spolu aj s rodičmi zbírali body a sledovali príbeh. Okrem iného, miestny podnikateľ pripravil pre deti jazdu kamiónmi a celý príbeh a putovanie skončilo na miestnom ihrisku. A ten najlepší koniec bude tu na ihrisku. Pán starosta nám uvaril guláš, dostaneme občerstvenie, šikovné ženy nám spravili palacinky a hasiči nám teraz predvedia útok hasičský a tuto zase komisia, ktorá je pri obecnom úrade športová, zase nám spravila preteky. Tak sa budeme dneska celý deň zabávať, tešiť a to je náš údel dnes. No mne sa páčia najviac súťaže. Aké konkrétne? Čo si súťažil? Alebo sa chystáš? Čo sa chystáš súťažiť? Bicyklok. To budeš, pôjdeš rovno alebo cez prekážky alebo ako, nevieš ešte? Neviem. A tebe sa čo tu páči najviac? No, ja by som chcel ísť na železného hasiča a tiež na bicykle. A chcel by si byť v budúcnosti hasičom? Trochu. Tebe sa tu čo páči najviac? A mne sa tu páčilo, že ako sme pretekali. Čo sa ti tu páči najviac? Nič. Ale no, niečo sa ti musí páčiť, takí hasiči, kamióny. V sobotu v tom istom čase v Žarnovici tiež prebiehala veľká celodenná akcia pre deti na centrálnom detskom ihrisku. Takže začínali sme približne od tej 10. hodiny. Sú tu pripravené 4 tvorivé dielne, kde si deti môžu vyrobiť náramky, poprípade náhrdelníky na ruku z gorálok. Potom môžu si pri rezbarovi upraviť varešku, vyrezať, vyzdobiť. Ďalej v recidielni z nepotrebných vecí môžu spraviť niečo pekné, nejakú dekoračnú vec, prípadne vec na hranie. A tam pod tým červeným stanom tam je Ujo včelár, ktorý im porozpráva o živote včielok a ukáže im, ako sa vyrábajú sviečky. No neviem, ide to zatiaľ, ale sme tu krátko. Aha. A ako si ho idete užiť s tými deťurencami?
No však uvidíme s nejakou hrou a tak. A vy ako? Aj vás sa spýtam. No, dnešný deň je pekný, čiže som tu len 5 minút a idem si užiť do sýtosti. Ja som tu 5 minút, ale celkom fajn. A vás sa spýtam tiež, ako sa vám toto páči? Oproti minulom roku je to veľmi slabé. Áno, a v čom? Čo bolo minulý rok lepšie? Súťaže také pre deti boli a tak. Skákací hrad bol, no a teraz nič. Momentálne ten program, áno, je zameraný trošku pre tie staršie deti, pretože tie maličké v tom kočíku samozrejme takéto aktivity robiť nemôžu. Ale celý ten program je vlastne postavený tak pre tie detičky od toho jedného roka do tých, ja neviem, 10, zhruba 12 rokov. Ten program je až do večera do 6. Čiže že momentálne teraz tu dieťa pre ne nemajú akože žiadne využitie, hej, tak to neznamená, že ešte nebude potom neskôr až do večera. Od 12. budú tu deti súťažiť po rôznych stanovištiach, kde budú zbierať pečiatky. Za všetky splnené disciplíny dostanú sladkú odmenu. Potom od 1. do 3. sa budú môcť voziť na koníku. Od 3. bude vystúpenie psíkov. Deti sa budú môcť so psíkami aj pofotiť, pohľadkať sa ich, si ich pomojkať. Od 3:30 do 4. zhruba bude bublinový workshop, kde budú deti obliekať do tých velikánskych bublín, budú si deti robiť rôzne bubliny z rôznych vecí, čo si myslia, že ani bubliny sa spraviť nedajú. Potom od 4:30 bude také predstavenie, ktoré sa volá Kufrík, a po ňom bude ešte cirkusový workshop. Čiže do večera do 6. je tu program. Hovorím, ja si myslím, že každý si môže nájsť to, čo ho baví a čo ho zaujíma. A samozrejme, kto chcel a prišiel v ten správny čas, určite sa s deťmi vyšantil do sýtosti. No a nám z týchto všetkých akcií, to, čo sa nespratalo do tejto reportáže, určite viac uverejníme o mesiac v rubrike Nekomentované.